Chceš začať pravidelne získavať nových klientov zo sietí, ktorí by ti platili za tvoje služby alebo produkty? O tom si povieme v dnešnom super rýchlom videu. Ahoj, som Natália a dnes sa budeme venovať téme, ktorá je pre každého začínajúceho podnikateľa kľúčová. Ako získať prvých 5 klientov na internete a ako pravidelne predávať. Pretože pokiaľ začínaš a chceš pravidelne a veľmi ziskovo predávať, potrebuješ poznať týchto 5 krokov. Prvý krok. Ak chceš podnikať úspešne, musíš vedieť, komu predávaš. Niektorí začínajúci podnikatelia si myslia, že čím viac ľudí oslovia, tým viac predajú. To je však omyl. Faktom je, že pokiaľ budeš predávať každému, tak nakoniec nepredáš takmer nikomu. Pretože pokiaľ bude tvoja komunikácia k zákazníkovi veľmi všeobecná, nikoho to nezaujme a len veľmi málo ľudí nakúpi. Preto je tak nesmierne dôležité definovanie cieľovej skupiny. Musíš si vybrať svoje cieľové publikum a prispôsobiť im svoju komunikáciu a svoju ponuku. Je dôležité mať jasno o tom, koho presne chceš osloviť. Definovanie svojej cieľovej skupiny je základným kameňom úspechu. Musíš si položiť otázky ako: kto je tvoj ideálny zákazník? Aké problémy rieši? Ako mu môžeš pomôcť? A pomocou týchto otázok si vytvor profil svojho ideálneho zákazníka. Druhý krok: ako predávať. Teraz prichádza na rad kľúčová časť a to je predaj. Nie je to len o tom, aby si ľuďom povedala, čo ponúkaš. Je to o tom, aby si im ukázala, ako im to pomôže a zmení život. Musíš sa zaujímať o ich problémy a ciele a ponúknuť im riešenia, ktoré im prinesú hodnotu. Pretože ľudia nakupujú z dvoch dôvodov. Chcú sa zbaviť bolesti alebo získať potešenie. Preto musíš komunikovať o svojom produkte alebo službe tak, aby si vzbudzovala zvedavosť, dôveru a túžbu v očiach ľudí. A to ti nebude robiť problém, pokiaľ si správne definuješ svojho ideálneho zákazníka. A tu je ešte jedna vec. Ľudia sú sebeckí a myslia hlavne na seba. Pokiaľ si niečo kupujú alebo im niečo chce niekto predať, vždy sa im v hlave primieta otázka: čo z toho bude mať ja? A to je veľmi dôležité mať na pamäti. Pretože len pokiaľ dokážeš svoj produkt alebo službu omotať okolo riešenia alebo potešenia svojho zákazníka, máš možnosť predať svoj produkt vysokému počtu ľudí. A tu prichádza na radu získavanie návštevnosti. Pretože aby si pravidelne získavala klientov, ľudia o tebe potrebujú vedieť. A keďže už vieš, koho chceš osloviť aj ako predávať, tak potrebuješ získať návštevnosť na svoje stránky. Ďalším, tretím krokom je teda budovanie svojej online prítomnosti. A najjednoduchším spôsobom, ako sa zviditeľniť a získať návštevnosť, je cez sociálne siete a reklamu. Pokiaľ nechceš platiť za reklamu, tak jediným spôsobom je tvoriť content, ako sú videá na YouTube alebo obsah na Instagram či Facebook. Avšak vždy je dôležité tvoriť obsah pre tvoju konkrétnu cieľovú skupinu, aby si priťahovala len takých ľudí, u ktorých je najvyššia šanca, že sa stanú tvojimi zákazníkmi. Tvojím cieľom by malo byť, aby každý tvoj obsah, či už je to video alebo iný content, mal výzvu k akcii. Aby si z každého natočeného videa, príspevku alebo príbehu smerovala ľudí na tvoju stránku s ponukou. Okrem toho je dôležité, aby si vybudovala autoritu a zvýšila svoju priazeň. Aby si poskytovala veľa hodnoty tvojim potenciálnym zákazníkom. Hodnoty, ktorá bude pre nich tak dobrá, že si povedia: ako toto môže dávať zadarmo. Pretože len vtedy ti začnú ľudia načúvať, brať ťa za odborníka a nakoniec veľmi dobre platiť. Hodnota pre tvoju cieľovú skupinu je ako dar, za ktorý sa ti ľudia budú chcieť odvďačiť. Ako ľudia máme totižto veľmi silný pocit zaviazanosti. Pokiaľ nám niekto zadarmo pomáha, chceme sa mu odvďačiť. A v marketingu sa to dá využívať hodnotou zadarmo, ktorú budeš svojim obsahom poskytovať. Jednoducho ľudia, ktorí budú konzumovať tvoj obsah, budú mať tendenciu sa ti skôr či neskôr odvďačiť. A odvďačia sa ti tak, že si od teba kúpia tvoj produkt alebo službu. Toto sú len niektoré z krokov, ktoré ti umožnia získať prvých 5 klientov na internete, alebo ako pravidelne predávať. Ak ich budeš dodržiavať, budeš mať väčšiu šancu uspieť vo svojom podnikaní. Ak ti toto video prišlo užitočné, daj mi to vedieť lajkom na toto video a zanechaj mi odber. A pokiaľ chceš vedieť viac o tom, ako pravidelne predávať, klikni na odkaz v popise tohto videa a prevezmi si darček zadarmo, ktorý som pre teba pripravila.